Takže ahojte, toto je môj jednoduchý postup, ako si vyfiltrovať vodu a uvariť si ju, aby bola pitná a aby ste to mohli niekedy využiť aj v prírode. A tak, toto je môj pokus na chémiu k projektu. Takže, ako prvé si nájdeme vodu špinavú, hej, tuto. Potom si zoberieme ešte druhý pohár. Potom si zoberieme servítku, ktorú zrolujeme. Tu si dáme takto. A takto do nej dáme tú špinavú vodu. A pomocou tejto techniky nám stadiaľto voda, tuto už sa to všetko vlhké ide sem cez túto servítku, nám to začne pretekať do tohto a pozrieme sa na to neskôr. No, prišiel som sa na to pozrieť po 2 minútach neskôr, vyzerá to nejako takto, tá voda tam začína. Je to dosť pomalý spôsob, ale je to jeden z tých najúčinnejších, čo som sa naučil. Treba tomu dať čas a počase sa na to treba znovu pozrieť a vidíme sa.